Milí priatelia Slovenskej filharmónie, pozývam vás na koncert tento štvrtok o 19. hodine vo Veľkej sále Slovenskej filharmónie. Máme pre vás pripravený krásny program z diel Sibelia, Nielsena a Jozefa Suka. Koncert začína a končí na mytologickú nótu. Sibelius napísal symfonickú báseň Sága, tá ho vlastne dala na mapu európskeho kultúrneho života ako skladateľa, ktorý má veľmi originálny rukopis. Skladateľ nám neposkytol žiaden program, ale ja to vidím tak, že sa celá tá symfonická báseň vynára z nejakej nordickej hmly, jedna melódia za druhou, potom ich skladateľ kombinuje. Prídeme k veľmi dramatickému, klimatickému momentu a potom zase všetko sa tak dematerializuje, až do tej hmly to zase odíde. Na druhej strane programu máme úžasnú českú romantickú skladbu Jozefa Suka, ktorá sa volá Rozprávka a táto je na motívy slovenského mýtu o Raduzovi a Mahuliene. Raduz a Mahuliena sú do seba zamilovaní, ale stojí im v ceste kráľovná Runa. Kráľovná Runa sa im to snaží zrujnovať. Suk bol zaťom Dvořáka, s ním aj študoval a veľmi si ho vážil, takže ten jazyk hudobný je veľmi taký typický český, ale s tým, že Suk ho vlastne updateoval pre novú generáciu. Fantasticky napísané pre orchester a keď Dvořák túto skladbu počul, na premiére povedal, no toto je hudba z neba. V strede vám ponúkneme klarinetový koncert skladateľa Karla Nielsena z Dánska. Veľmi unikátne dielo, ktoré sa vyznačuje tým, že má nesmierne virtuózny solový part. A preto ja som veľmi rád, že môžeme privítať nesmierne talentovaného mladého klarinetistu Martina Adámka, ktorý sa určite vynikajúco zhostí tohto idiosynkratického diela. Aby som to tak zhrnul, čo sa deje v tejto skladbe, prebieha tam boj medzi dvoma tonalitami, E-durom a F-durom. A vždy, keď orchester a solista zdá sa, že konečne prichádzajú k nejakému konsenzu, príde malý bubon pam, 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 a všetko to rozbije zase a rozháda orchester so solistom a musíme opäť začať stále sa snažiť nájsť cestu k harmónii. Nakoniec sa nám to podarí, ale poviem vám, že je to teda ako zaslúžené víťazstvo. Takže ešte raz Martin Adámek, Martin Majkút, Slovenská filharmónia. Srdečne vás pozývame v štvrtok o 19.00.